Mirko, cvičíte intenzívne všetci? Prišli baby? Bavia sa? Čau, Roman, ja ťa vôbec nepočujem, lebo tu kvapky potu padajú na zem a spôsobujú hrozný hluk. Takže ja sa hlásim ešte raz, všetkých vítam z pláže pri Dunaji, kde sa už od 7:15 cvičí s Ľudskou Medekovou. Cvičíme ľahké posilňovacie cviky. Ja tu mám akurát Majku, ktorá prišla si tiež zacvičiť, takže Majka, ahoj. Ahoj. Prečo si dnes prišla? Ja som sa prišla zacvičiť a prišla som sa skrášliť do beauty salónu. No, trošku si ma predbehla, chcel som ťa zobrať, takže nech sa páči pod so mnou. Mám tu pre vás extra bonus špeciálny, takže Majka, nech sa ti páči, si prvá. Ja vám predstavujem kadernícky salón Majky Volkovej, ktorá je tu s nami. Nech sa ti páči, vyber si miesto. Kolegynky sa ti budú venovať. Ja by som to len chcel upozorniť na naozaj extra darček od Markízy, ktorý čaká všetkých, ktorí si prídu zacvičiť, ale nie zacvičiť, pretože máte možnosť nechať sa skrášliť v tomto salóne, spraviť si vlasy, vizáž, manikúru a tak ďalej a tak ďalej. Idem za Majkou Volkovou, ktorá tu má všetko pod palcom. Majka, ahoj. Ahoj. Tak povedz mi, čo tu všetko čaká na ľudí, ktorí prídu na pláž pri Dunaji? V prvom rade veľmi šikovní ľudia zo salónu, ktorý je presne susedí s pôsobiskom Ľudsky Medekovej. Myslím si, že to, čo potrebujú, rýchla úprava do práce, vlasy, vizáž, nechty. A ešte chcem špeciálne upozorniť, že budúci týždeň tu bude s nami človek, ktorý ako jeden z mála kaderníkov vyhral svetovú súťaž, takže budúci týždeň bude čakať na ľudí aj tento človek. Tak toto je určite veľké lákadlo naozaj pre tých všetkých, ktorí nielen kvôli cvičeniu by prišli na našu pláž, takisto pred prácou, nechať sa trošku skrášliť. Takže ja ešte raz pozývam na budúci týždeň útorok 7:15 cvičíme a takisto do konca celé rána sa môžete nechať skrášliť. Ale ja už tu mám ďalšieho hostia. Mám tu Ľudsku Kolárovú, takže ahoj Ľudská. Ahoj Mirko, ahoj. No Ľudská, ja som ťa chcel spýtať, že ty tu listuješ v jednom časopise a pozerám, že je tu príliš veľa blond farby. Čo sme to našli? Je tu tej blond farby na rozdávanie. Tí ľudia, ktorí sú alergickí na výstrednú osobnosť Paviela Rochniaka, teraz musia byť veľmi silní, lebo ideme hovoriť o ňom a o neskutočnom jobe, ktorý dostal. Redakcii časopisu Star sa podarilo zistiť, že Paviel bude reklamnou tvárou toho istého exkluzívneho alkoholického drinku, ktorého reklamnou tvárou je vo svete Paris Hiltonová. On bude mať tento job na starosti tu na Slovensku, bude dostávať peniaze za to, že vlastne bude s ním ten nápoj spájaný, že ho bude prezentovať, kde sa len bude dať. Celé je to kryté dosť tučnou a prísnou zmluvou, ktorej sa bude musieť držať, ale čo je na tom najvtipnejšie, je dosť pravdepodobné, že sa tí dvaja aj stretnú, že tí vlastne distribútori toho alkoholického nápoja vybavia, že sa Paviel a Paris Hiltonová, ktorí sa mimochodom aj dosť ponášajú, a to bol aj jeden z dôvodov, prečo si ho na to vybrali, že sa stretnú. No tak keď k tomuto stretnutiu dôjde, tak to bude bomba. To bude blízke stretnutie tretieho druhu. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne za túto informáciu. Myslím, že veľmi dôležitá informácia. Takisto pre ľudí, ktorí sledujú Teleráno. A ja by som chcel len podotknúť, že každý útorok o 7:15 budeme tu cvičiť s Ľudskou Medekovou. Takisto máte možnosť nechať sa skrášliť. A pokiaľ vám chýbajú nejaké dôležité informácie do showbiznisu, je tu s nami Ľudská Kolárová, ktorá nám ich iste rada vždy poskytne. Takže ďakujem ešte raz. Prajem pekné ráno. Tu na pláže od nás všetko. Ja sa len teším na to, že prídete o mnoho väčšom počte ako dnes, pretože veľa ľudí prišlo, ale naozaj sa ponáhľali do roboty, takže nevedeli sme ich zastaviť, ale všetkých vás pozývam na budúci týždeň útorok 7:15 na pláž. Ďakujem a odovzdávam slovo do Závorskej.